Takže čus ľudia, ja vás vítam u mojho takého videjka a v tomto videi vám ukážem aj pinu na Mainuj. Ja som to len tak skúsil napísať a naozaj to išlo. Tak aj pinu budete mať v popisku, takže si napíšeme play.mainuj.cz. Ale tam whitelist, to musíte sa potom nejak registrovať, takže dáme down. A vidíme, Mainuj. Je to vidieť, že? Áno. Mainuj. Naozaj Mainuj. play.mainuj.cz. Vidíte, že je tu hráč Asasík. Keď si kúkneme, toto si navšímajte. Super. Víš, to som kúkal videa. Si robíš srandu. No dobre, dáme si Mainuj. Áno, pekne, mainuj.cz. Takže je tu aj napríklad ten hráč Asasík. Tak ideme na stránku mainuj.cz, čo je craftová stránka Mainuju. Prepačte, keby som tak učil. Ja som sa to len tak rozhodol urobiť. Tak. A tuto 7. hráč v top najlepších, najbohatších ľudí. A tuto môžeme vidieť Asasík, takže naozaj je to craftov server. Áno, je tu Asasík. Tu Asasík. Niečo druhý zhora. Tak ja som sa s vami rozlúčil. Toto je z tohto videa všetko a čaute u ďalšieho videa. Čus!